lidi, dneska sme tu v tomto videjku bez Dominika. Môžeme sa pozrieť, ako ideme pušnúť Prestige 1 na Dynamika. Prosím, like, odber. Do komentáru napíšte, či ste dali like a odber. Môžete vidieť, hrám s Brokom dosť OP. Ale vždy je lepšie. Je pro, chodí na stred. Tu vidíme takých hráčov, že nevedia sa trafiť, čiže takých priemerných. Môžeme si čiže takto zobrať power cube a každého zničiť. Kúkajte sa do konca tohto videa. Tu môžete vidieť, že je tu troška väčší fight, ale my to zvládneme. Ako vidíte, nenapísali ste do komentárov, aký si mám dať skin, tak som si pre vás prechystal Sugar Bomb Mike. Tu môžete vidieť, že Brock má 12 power, oni majú iba 7. Čiže on to ľahko zničí. Ako môžete vidieť, je to už taký vyrovnaný súboj. Majú podobne power cubov. Ale vyhrali sme. Vidíte, máme troška viac už pohárkov. Farmil som to dopredu ešte dneska. Vyjdú vám 2 videjka na YouTube. Jedno som vám včera natočil a druhé vám točím dneska. Môj kanál Bravo, dáte medzerník Pro, dáte medzerník Stars. Napíšte do komentárov, či kúkate moje videá. Som veľmi rád, keď ich kúkate. Ukážem vám kľudne, ako ste ma podporili. Ak chcete, ukážem vám to. Len sa kúkajte do konca. Prosím, blížime sa k 5 lajkom. A k 20 zhliadnutiam. Poďte, kúkajte videjka. Robím vám ich zo srdiečka. Kúkajte ich, detičky. Kúkajte to, ako to zvládame. Ak si niekto so mnou chce zahrať, napíšte Bravo Stars do komentára. Tu môžete vidieť, že ja s tými ultinami už dobre viem sa Dynamika. Ako vidíte, zasa výhra. Môžeme vidieť, toto video nie je na dlho. To je iba pre vás, kto nemá čas kúkať videá. Táto sezóna vyšla tak pred 4 dňami. Neviem, či hovorím presne. Ako už poznáte, mám zo 40 000 pohárkov skoro. Tak sa kúkajte. Mám legendary skin, hrám s Edgarom. Tu môžete vidieť, že ja som mŕtvy. Čiže ma zničia. Ale tak či tak, Edgar to zachráni. Kúkajte to, ako to zvládame. Tu vidíte, že zatiaľ máme 4. miesto zaručené. Viac nie. Viete dobre, že mám Dominika bratranca. Kopírujem mu meno Dominik. Toto meno sa skoro všade používa, Dominik. Kúkajte sa až do konca. Tu môžete vidieť, že už máme aj showdowník.
pozrite moje piny, tento je vzácný. Tu vám hodím takto. A máme to. Vidíte, zasa krásne prvé miesto. A ideme poslednú hru. Kúkajte sa až do konca. Ak môžete si všimnúť, stačí nám asi aj druhé miesto. Vidíme dvoch tu s mesiacom. Čiže už má všetkých brawlerov. Dobre som vám povedal, už som Dominikovi kupoval prosky na Crowa. Tu môžeme vidieť, sme troška teraz zatiahnutí do rohu, ale my sa vymotáme. Môžete vidieť, že idú aj z dola, aj sprava, ale my to zvládame. Môžete sa kúkať až do konca. Robím vám tieto videjka zo srdca. Kúkajte sa, ako to zvládneme. Možno. Môžete vidieť, zvládli sme to. Zatiaľ máme zaručené 5. miesto. Čiže veľmi zlé na to, aká je malá zóna. Môžete vidieť, nestíha ten Marion tam healovať svojho teammatea. Ak chcete, kúkajte až do konca, ako to zvládame. Kúkajte sa až do konca tohto videa. Tu môžete vidieť, že už si vieme aj zachrániť to miesto. Čiže sme v pohode. Môžeme vidieť, máme druhé miesto. Ideme tým pádom predposlednú hru a nie. Skončili sme to úspešne. Kúkajte sa na moje videá. Takže máme tu Prestige 1. Môžete vidieť, ja už mám naráchaný účet. Ani jedného na vodu. Kúkajte sa až do konca. Čau. Idem vám prichystať ďalšie videjko. Čau.